Ako raz povedal jeden známy autor, buď zmeníš svet, alebo svet zmení teba. Je to dané! Kamera, klapka! Prime time. Svet, alebo svet zmení teba, to je dané. Keď robíš čo chceš dosť dlho a dobre, love prídu samé. Mám to odskúšané, uveril som v môj talent v roku 2002. Slavík zaobjel 2012, pán Boh zaplať. 10 rokov práce, tisíce hodín strávených veriac. Milión sekúnd pri hudbe každý mesiac. Ide o to, čo robíš, keď nikto ťa nevidí. Koľko do koreňov, toľko do koruny. Bez kríža nebolo by ani koruny. Máš svoj sen, musíš investovať všetko. Do posledného eura, do poslednej koruny. A niekto sedí v tieni, lebo niekto sadil strom už dávno predtým. A trpezlivo staral sa o neho, kým stal sa veľkým. Bol mu všetkým, takže bol občas niečím, ale to musí. Či sa ti to páči, má to postupnosť jak Fibonacci prime time. Toto je prime time. A je to viac ako len fine flow, dám to najlepšie zo mňa. To vždy keď dávam live show, pokým oni pijú do dna. Koľko sa si potom rajsnou, chod za vlastnou vášňou, vlastnou komnatou, jak Jute, učím sa u majstrov. Není žiadny podobný, som prvý, posledný, s priemerom nejsom spokojný, som pokorný, berem ten stres, tak moji môžu byť pokojný. Pozerám spätne, cítim lútosť, môj zámer je dôstojný. Život bez umenia, hlúposť, na čo je tvor, čo netvorí. Kto klope, tomu sa otvorí, jak hovorí múdra kniha. Inteligentný reper alias moja odisea. Rap moja profesia, zlatý res 1,6, moje mystérium. Žiadne kritérium, postavím impérium, postavím impérium, postavím impérium okolo môjho rímu ako Cezar. Chápeš? Rím s Y-om, Spirit za mikrofónom. O 40 minút asi začíname, pripravení nevieme, či sme, ale utekáme. Musíš sa deň predtým naučiť 4 roky slovenčiny. Andy je, prosím pekne, na skúškach z autoškoly. Na tretích nič nie je väčší stres ako 4 skúšky v autoškole. Už máme dobrú náladu. Ale už mám vodičať, takže tešte sa.